Aký máte vzťah ku koláčom, sladkým, teraz sa vypeká? To máme dobrý vzťah, hej. Takže nesmú vás chýbať ani počas sviatkov, alebo aj často? Určite nie. Tak pečíte aj častejšie, teda vypeká? Manželka, hej, upečí občas koláč. Je to niekedy taká tradícia, že upečí sa koláč? Áno, potom sa za chvíľku sa zapráši za plechom. Chodíte aj do cukrárne? Občas ideme. Občas chodívame s deťmi. No a aký je váš vzťah ku koláčom? A tak teraz mi chutia. Veľká noc ide, tak sladkosti veľa, ale tak zase nie, že by som sa prejedal, no, ale dám si aj keksík, aj koláč. A je to u vás tak, že ten koláč musíte mať každý deň, alebo je to len príležitosne cez sviatky? Nie, nemusím. To len tak, keď mi ide na chuť, tak keď mi ide na chuť, tak si dám, ale nemusí. Chodíte aj do cukrárne? Pravda, chodím. A máte obľúbený koláč? No, špic. A vy máte nejaký obľúbený koláčik? Venčeky. Aj pečiete doma vy ako muži? Baví vás to? Ja nie. Takže vy ste len tí, čo akože ochutnávajú potom, konzumenti. Jasné. No a čo koláče? Máte, aký je váš vzťah ku koláčom? Som nefajčiar, tak rád má sladké. Takže to si kompenzujete tým sladkým. Presne. Ako často musia byť u vás koláče na vašom jedálničku? Ja treba v robote dostávame, ako má stravu nám platí šéf, a k tomu si môžeme vybrať akúkoľvek, buď sladkosť, alebo niečo také, ja si vždycky beriem na nuk. A čo tie koláče? No tie zjem všetky, najradšej mám kysnuté. Takže to som sa chcela spýtať, že aký je váš najobľúbenejší koláč? Kysnuté a štrúdla. A ako to teraz tie sviatky? Budú koláčiky na sviatky? Samozrejme, že budú, to musia byť. Alebo máte častejšie ten koláč, keď si poviete, ja mám chuť na koláč. Cez víkend máme stále koláč, to je normálna vec, no ale hovorím, zmrzlinky to je každý deň. No, to je takto. A pečiete vy ako chlap? Takže máte vzťah k pečeniu, pozitívne? Áno, dokážem si upiecť. No tak to je vynikajúce. Čo pečiete? No okrem piško toho cesta to neviem. A tak čo pečiete, povedzte nám, čo vy také, do čoho sa pustíte? Do čoho? Trebárs jablkový závin. To je také ľahké, kysnuté testo. Halušky. Aký je váš vzťah ku koláčom? Jo, to ľúbim všetky. Nemáte nejaký svoj obľúbený koláčik? Ja všetko, štrúdle a toto kysnuté koláče, torty, nie je to jedno. Ako často sa u vás pečú koláče? Len na sviatky alebo mávate aj pravidelne? Ale tak sem tam na víkendy, no. Zase som len sám so ženou, tak mi toho deti sa akurát včera prišli z Talianska. Dcera je s vnučkáma. No tak tá druhá dcera, tu tá veľa vypeká. No tak furt sa snaží volať čo novo. A vy sa angažujete v kuchyni pri pečení, alebo radšej len ochutnávať? Ja nie. Ja málo, lebo ja som väčšinou vonku. Tak vy len ten výsledok potom prídete. No, keď treba volať, čo pomôcť, hej, ale ináč. Nie, vnúčku mám na to, vnúčika, aj ten už koláče, toto. No, vedia, čo je dobré. No. Aký máte vzťah ku koláčom? Veľmi dobrý. Sú u vás koláče pravidelne? Musíte ich mať povedzme každý deň, alebo je to len tak sezónne, cez sviatky? Tak skoro sezóne. Ako je to u vás? Aký je vzťah ku koláčom u vás? Keď vidím, tak zjem. Aký je váš najobľúbenejší koláčik? Fú, to je ťažká otázka. Dobožka. Skúste aj vy, aký je váš najobľúbenejší koláčik? Od mojej manželky. Ó, to je krásne. A pečiete? Zapájate sa? Pomáhate pri pečení doma? Ochutnávam. A vy ako? Tiež ochutnávam. Aký je váš vzťah ku koláčom? Dobrý. A to znamená čo? Máš rád koláče? Mám. A doma máte napečené len počas sviatkov, alebo mamina niekedy pečie koláče, aj keď máš chuť? No aj keď mám chuť, aj počas sviatkov. A aj máš nejaký obľúbený koláčik, ktorý máš rád? Dobožku mám rád. A aký je tvoj vzťah ku koláčom? Ja mám tiež rád koláče. A tiež ich by si ich jedol najradšej každý deň, alebo stačí len niekedy raz do roka, dvakrát? No, ako kedy. A máte doma už napečené, prichystané? No, nie, ešte neviem. Neviem, ako mama urobila. A máš nejaký obľúbený koláčik? Dobožku. Dobožkovi. Aj pomáhate niekedy pri tom pečení, alebo len papáte? A niekedy. A čo také, čo pomáhaš? Válkaš cesto, alebo čo robíš? Pomáham válkať cesto aj
trošku nejako spracovať alebo tak. A niekedy ho aj trošku zjem. No pri tej robote ochutnávať treba. A ty nejako pomáhaš pri pečení? No máme, pomáham s, no miešam cesto. Vy ste skvelí pomocníci, nielen papateľ, aj pomáhate. Aký je váš vzťah ku koláčom? Teraz máme sviatky. No. Ako vidíte, my máme veľmi pozitívny vzťah ku koláčom a nebudeme to ďalej komentovať. A tak mi som povedzte, že či máte nejaký obľúbený cukrovinkový dobrý koláč. Áno, áno, áno. Ja mám rada tiramisu. A tam... Ja mám rada takúto zmrzlinu, vieš, tu aj... Aha, taký hey, karamelový, koláčik s karamelom. Tak vidím, že do cukrárne chodíte žerať. A radi si to pripravíme aj sami. Doma. A pomáhaš mamine pri tom pečení? Jasné, skôr krstnej mamine, tá viacej varí než moja mamina. A ako sa teda koláče, niektorí si napečú na sviatky, alebo proste keď máte chuť, poviete si a spravíme si nejaký dobrý koláč. Áno, keď máme chuť a na sviatky je to také povinné aj kvôli tým návštevám, takže aby všetci boli spokojní. No tak to by nemal rád koláče zase, hej, povedzme si na rovinu.